Obrovské krle, tu vzadu 50 jedincov nalieta, krúži. Znútra sa ozývajú samice, ako toto je jednoznačne jedna z najvýznamnejších hniezdnych lokalít v Prešovskom kraji. To je plná obloha vtákov. A nielen na tejto obytovke, ale aj na ďalších. Teraz sa ozývajú samice znútra. Skúšajú niektoré z nich dostať po podlešenie k tým otvorom. Siete tam našťastie nie sú. Teraz jeden vyletel